Vážení priatelia, dobrý deň. Opäť máme pekný deň, 16.00 a opäť vás vítam pri sledovaní juventiackého streamu a dnes vás pozdravujeme zo srdca Slovenska a z krásneho gemerského prostredia a pozdravujeme vás z Revúcej. Keď sme pripravovali dnešný stream, tak som mojim hosťom povedala, že ešte za mladí na nejakej vlastivede. A som si vždy myslela, že čo to je za mesto, tá Revúca, tam všetci musia byť smutní, tam musia plakať, tam musí byť veľmi zvláštne. A keď som prvýkrát v živote prišla do Revúcej, tak som zistila, že tam bolo aj veselo, príjemní ľudia a nikto tam neplakal. A dnes takýchto príjemných ľudí mám aj tuto na streame a budeme sa rozprávať o tom, čo sa chystá v Revúcej, alebo už je možno aj prichystané, a čo sa týka kultúry, participácie mladých ľudí, vytvárania rôznych kreatívnych, relaxačných priestorov a všelijakých prekvapení. Možno si povieme aj o tom, kto v nápadoch a v tvorbe dokonca predbehol známeho Žila Verna. No a pozveme mladých ľudí, ale teda nielen mladých ľudí, aby do tej Revúcej prišli, aby sa prišli osobne presvedčiť, čo všetko tu existuje, aby aj oni sami prispeli svojou tvorivosťou a svojou prítomnosťou k rozvoju tohto veľmi zaujímavého mesta a miesta. No a o tomto všetkom nám bude dnes rozprávať pani riaditeľka Mestského kultúrneho strediska v Revúcej Karin Kilíková a pán Jozef Balužinský z Banskobystrického samosprávneho kraja. Vítajte. Ďakujeme, dobrý deň. Ďakujeme, pozdravujem. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas, že ste veľmi tak akčne a priateľsky pristúpili k príprave tohto streamu. No a veľmi sa teším, čo všetko nám prezradíte, čo všetko nám odprezentujete. No a samozrejme, vy, ktorí nás sledujete naživo, nech sa páči pod facebookovým streamom, uvítame vaše otázky, pripomienky, návrhy, gratulácie samozrejme k tomu, čo sa dozviete a priebežne teda sa môžete aj pýtať, ak budete mať nejaké otázky, ja to budem sledovať a budem to tlmočiť a pýtať sa takto naživo za vás. No a vy, ktorí nás už teraz sledujete zo záznamu, tak vás tiež pozdravujeme a vaše otázky môžete adresovať na e-mailovú adresu, ktorú nájdete na konci tejto prezentácie. Takže poďme efektívne stráviť nasledujúcich zhruba 60 minút. No a v tejto chvíli odovzdávam slovo pani riaditeľke Karin, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže dobrý deň ešte raz. Ja len uvediem na takú mieru, že Revúca, tak to nebolo od plaču, ale od riečky, ktorá preteká mestom, Zdychava sa volá, teda Muránska Zdychava, a tým, že ona je to taká bystrina horská, ktorá tečie intenzívne a za prúčich dažďov teda dosť silno, tak z toho vzniklo to Revúca. No a inak sme teda okresné mestečko, malé, v srdci Gemera zhruba 11 000 obyvateľov máme a hrdíme sa tým, že teda máme taký prívlastok, že mesto prvého slovenského gymnázia. Okrem toho sa teraz momentálne u nás dve stredné školy a jedno gymnázium Martina Kukučína, ktoré je takým nepriamým pokračovateľom práve tohto prvého slovenského gymnázia u nás v Revúcej. No a čo sa týka takého, že a Revúca a okolie trošku, aby sa možno nalákala aj na nejaké poznávanie Revúcej a Gemera a na nejakú možno turistiku alebo na to, že by ste po nám teda naozaj chceli zavítať, tak máme dve kultúrne pamiatky, dva kostoly, prvé slovenské gymnázium. Dúfajme, že teda čoskoro sa budeme môcť hrdiť aj tou literou, ktoré porozpráva potom pán Balužinský. A také, čo prechádza teda aj mestom a spája nás s regiónom, sú napríklad Gotická cesta, Železná cesta, Cesta Márie Seči. Samozrejme, s gymnáziom sa spájajú mnohí literáti a dejatelia, ktorí boli v Gemeri, a pre milovníkov prírody, samozrejme, Muránska planina. Čiže to je tak zhruba možno také predstavenie mesta a jeho okolia, toho teda, čo tu máme. A čo sa týka tých ďalších teda vecí, o ktorých sa chceme rozprávať alebo sa budeme rozprávať, tak jedným z tých počinov je naša kandidatúra na Mesto kultúry 2022. Postúpili sme teraz v podstate do druhej fázy, čiže dopracoval máme projekt, takže možno sa nedá ešte o projekte hovoriť nejak podrobne, vzhľadom teda na to, že ešte dopracoval máme, ešte ho doľaďujeme,
ale teda teší nás veľmi, že takáto myšlienka prišla, že tá myšlienka prišla aj od teda mladých ľudí a od takých nadšencov zvonka, že chceli takéto niečo u nás realizovať a podporiť. A myslím si, že aj to bol jeden z impulzov, prečo sme my ako mesto, mestský úrad, mestské kultúrne stredisko na toto reagovali, že teda videli sme, že to tí ľudia tu chcú, že to potrebujú a že sú ochotní sa na tom nejakým spôsobom aj podieľať a priložiť teda ruku k dielu. A vznikol taký 15-členný zhruba tím, prevažne teda mladých ľudí, dali sa dokopy tam ľudia aj z oblastnej organizácie cestovného ruchu, potom z Banskobystrického samosprávneho kraja, a teda tí mladí. Takže títo všetci tvorili celú tú aktivitu, všetky tie podujatia, akcie, ktoré sa do toho programu dávali a ktoré sa navrhovali. Robili sme na tom niekedy od leta minulého roku. A teda druhú fázu máme dopracovať do 13.9. tohto roku a niekedy v novembri budeme vedieť, teda, či sa nám podarí získať titul Revúca mesto kultúry. A takým tým motivom alebo tým sloganom, ktorý nám pri tej aktívnej tvorbe, tej kreatívnej tvorbe vznikol, bolo prepni na Revúcu v zmysle takého aj prepnutia nielen od tých obývačiek a monitorov a televízorov, ale takého možno aj takého emocionálneho prepnutia, takého, aby teda ľudia vyšli von, vyšli za kultúrou, teda naozaj možno z tých obývačiek do takého pomyselného vonkajšieho priestoru rôzneho, ale zároveň teda sa možno naladili inak. A ešte teraz sa to možno ešte viac žiada práve v tejto situácii, že boli sme uzatvorení doma, boli sme teda aj možno menej v styku s kultúrou, menej s ľuďmi, s priateľmi, takže možno takéto prepnutie osobné a prepnutie na Revúcu bude takým naozaj, alebo už je možno takým dobrým impulzom, nielen pre nás, ktorí to tvoríme, ale bude teda aj pre tých, ktorí prídu a ktorí sa tohto zúčastnia. Čiže to je tak možno zhruba za mesto kultúry, pokiaľ by ste sa potom chceli niečo ešte pýtať k tomu, tak v rámci možností na to rada odpoviem. No a čo sa týka takých nejakých vecí, čo sa týka mestského kultúrneho strediska a tej ceny Gustáva Rojsa, o ktorej sme sa rozprávali, alebo ktorú ste naznačili, tak zhruba aspoň nejaký prehľad, že Mestské kultúrne stredisko je vlastne takou organizáciou, alebo príspevkovou organizáciou mesta a my zabezpečujeme teda podujatia a kultúru pre mesto a pre jeho obyvateľov. Budova naša už má skoro 60 rokov, takže už je to taká celkom za chvíľku je možno kultúrna pamiatka. A v podstate zastrešujeme teda aj zaujímavé útvary. Máme tu veľmi šikovných mladých ľudí, ktorí sa venujú napríklad folklor. Máme tu folklorný súbor Likovček, folklorný súbor Likovec, hudbu folkloristov, teda aj pri jednom, aj pri druhom súbore, čiže aj dospelákov, aj detí. Máme tu tanečné štúdio Happy Dance, výtvarníkov, výtvarný klub Panka. No a samozrejme robíme rôzne akcie, prenajmy a všetko, čo sa teda v mestských kultúrnych strediskách a v týchto domoch kultúry zvykne robiť. Kino digitalizované, čo teda uvítali hlavne mladí, že sa tešia, že môžeme premietať naozaj aktuálne filmy v aktuálnom čase. Takže toto bolo také, že myslím, že toto sa mladí aj u nás v Revúce a v okolí teda potešili. No a v podstate ono to tak nejak súvisí, že tú cenu Gustáva Rojsa, tá, ktorú teraz teda obnovujeme, tá fungovala zhruba pred 20 rokmi. Bola to súťaž v písaní poviedok v oblasti sci-fi, fantasy a hororu. A vznikla vlastne na základe toho, že v Revúcej bola rodina Rojsovcov. Samuel Rojs bol evanjelický kňaz, ktorý mal synov a celá rodina sa pôsobila a teda angažovala sa v takom tom obrodeneckom štýle alebo teda vo vzdelávaní a
obrode toho národa. Samuel Rojs bol jeden z tých, ktorý teda chcel a podporoval vznik prvého slovenského gymnázia. A jeho syn, Gustav Mauricius Rojs, bol lekár, bol botanik a okrem toho teda písal a spisoval aj knihy. A je autorom prvého slovenského sci-fi románu. A teda tak, ako ste povedali, predbehol aj Žila Verna, lebo on tento román spísal v roku 1856, čiže 7 rokov vôbec pred debutom Žila Verna a 9 rokov pred tým, ako Žil Verna písal o ceste na mesiac. A v tomto románe, on to síce poňal trošku tak vedeckejšie, odborne, on to zobral ako takú výchovnú a vedeckú literatúru, ktorá by mala pomôcť ľuďom sa orientovať v tejto problematike a vedieť sa dočítať o rôznych reáliách a faktoch vesmíru a tak ďalej, tak on vysiela v podstate ľudí a teda obyvateľov Muránskej doliny a z Mníšan balónom na mesiac. Najskôr sa im to teda tým balónom nepodarí, stroskota, ale potom teda stávajú ešte veľkého obrovského šarkana a vydávajú sa znova ešte aj s priateľmi nabalení aj klobáskami, slaninkou na mesiac. A na tento popud teda vznikla pred 20 rokmi súťaž v písaní poviedok. Po 11 rokoch súťaž zanikla a my pri tvorbe teda aj toho mesta kultúry a tých rôznych projektov a tých rôznych aktivít sme sa rozhodli, že túto súťaž obnovíme, že by sme ju znova oživili presne po 20 rokoch a aj napriek tomu, že teda zatiaľ stále ešte ako keby bojujeme o ten titul mesta kultúry, ešte stále sme v tom súťažnom procese, tak my sme ju už obnovili v tomto roku s tým, že sme oslovili aj porodcov takých, ktorí treba už boli laureátmi v predchádzajúcich súťažiach, napríklad Michal Horecký, Alexandra Pavelková. A oni nám teda úžasným spôsobom prikývli a teda súhlasili s tým, že pôjdu s nami do tejto aktivity, že teda budú porodcami, berú nad tým nejakú takú záštitu, garanciu a pomáhali nám či už radami nejakými a odkazmi a rôzne. Takže v podstate budeme mať v porote pána Horeckého, pani Alexandru Pavelkovú, Paula Ranková, Zuzanu Mojžišovú a z vydavateľstva Monokel, ktoré teraz vydalo v reedícii aj túto hviezdovedu, tak Petra Michalika. Pokiaľ teda by ste mali záujem sa súťaže zúčastniť, tak je možné poviedky posielať ku nám do Mestského kultúrneho strediska. Potom by som, alebo poprípade aj môžem prezdieľať nejaké údaje. Čiže tuto je webová stránka cena Gustava Rojsa podcastka, kde sa môžete o súťaži dočítať, je tam vlastne možno sa prihlásiť, sú tam kontaktné údaje, sú tam informácie o porote. Takisto máme Facebook ceny Gustava Rojsa, takže aj tu také nejaké aktuality stále, ktoré priebežne uverejňujeme, naposledy napríklad porodcov sme predstavovali a tak ďalej. Takže sa môžete tejto ceny, alebo teda tejto súťaže zúčastniť a posielať nám poviedky do 30. júna 2021. Neprezdielala som, a teda ešte môžem, keď prezdielam obrazovku, aj Facebook Mesta kultúry, alebo teda tej našej kandidatúry, toho loga a sloganu Prepína revúcu. Takže dobre. No, a čiže to je možno v podstate všetko, čo sa týka ceny Gustava Rojsa. Je to teda tiež jeden z takých počinov, ktorým chceme nejak oživiť to kultúrne dianie. Hej, jedným z nich je teda to Mesto kultúry, pokiaľ by teda aj sme neboli úspešní, tak určite chceme mnohé z tých aktivít realizovať. Samozrejme, teda veľmi radi by sme boli úspešní, pretože tá revúca by si to zaslúžila v tom zmysle, že skutočne nejak treba to trošku tu oživiť a treba tým obyvateľom možno priniesť aj iné kultúrne žánre, iné veci a teda tu je tá možnosť, že im môžeme priniesť naozaj kvalitné kultúrne zážitky.
a naozaj novinky a mnohé také veci, ktoré, s ktorými treba by za iných okolností buď vôbec neprišli do styku, alebo by museli za nimi vycestovať a tak ďalej. A čiže v podstate ako keby snažíme sa v tej kultúre trošku naštartovať možno taký iný pohľad, inú cestu, hej, aj tieho kandidatúrov mesta kultúry, aj oživenie tej ceny Gustáva Rojsa a tým, že všeobecne by sme chceli sa ešte teda zamerať na mladých ľudí, lebo táto cieľová skupina nám ako keby vypadáva z toho nášho zorného uhla, že my sme sa venovali, alebo venujeme sa treba aj deťom, aj seniorom, hej, strednej generácii. A keď to zoberieme aj v zúškach, v základných umeleckých školách napríklad majú a venujú sa tým deťom treba z toho 15. roku a potom nám ako keby tá mládež, kým odídu na vysoké školy, tak nejak vypadáva z tých aktivít a z toho, že by sme niečo mohli pre nich. Čiže všetky tie veci sa tak ako keby prepájajú, hej, aj mesto kultúry, aj naše aktivity, aj cena Gustáva Rojsa. A chceme teraz zriadiť u nás v Mestskom kultúrnom stredisku štúdio, také kreatívne, audiovizuálne, kde by si mohli teda jednak oni chodiť a skúšať techniku a prácu s technikou a mohli by sa učiť alebo zdokonalovať, lebo mladí ľudia to vedia, hej, vedia robiť s technikou ďaleko lepšie ako treba ja alebo my. Takže oni určite vedia robiť so sociálnymi sieťami, s počítačmi a tak ďalej. Ale u nás by teda mali možnosť si naozaj vyskúšať, strihať, vyskúšať si rôzne programy. Chceli by sme robiť tam aj nejaké také, aby mali možnosť sa s profesionálmi stretnúť, aby ich prišli im to ukázať, aby ich prišli zaškoliť, aby s nimi mali nejaké semináre a aby mohli si skúšať svoje vlastné projekty. Ak chce byť niekto youtuber, tak si tam možno vyskúša nejaký svoj projekt vlastný. A zároveň teda, aby to bolo také štúdio, ktoré by nám pomohlo napríklad to, čo ukázala táto doba, že robiť online prenosy, robiť streamy, aby sme vedeli aj tú kultúru treba prenášať aj do toho online priestoru. Hej, aj keď ja sa na to pozerám tak, že tá kultúra je ideálna, keď si ju človek môže naozaj vychutnať naživo, že príde treba do tej divadelnej sály alebo príde aj do toho vonkajšieho priestoru, kde je to teda iná atmosféra, ale táto situácia nás naučila teda to, že zrejme bude potrebné a budeme musieť robiť veci aj takýmto spôsobom a toto by bola jedna z ciest a s tým, že teda tí mladí by si to mohli skúsiť a buď by boli teda v podstate aj možno nejak tak pripravení do toho pracovného procesu hneď teraz po strednej škole, že by mohli potom pracovať či už ako, ja neviem, redaktori, či strihači, či zvukári, lebo tie techniky a to všetko by si to mohli vyskúšať a robiť s tým. Alebo potom tiež ako základ pre vysokú školu, že teda dobre, už mám takúto prax, už mám takéto skúsenosti, už som s tým robil, už s tým viem robiť na treba profesionálnejšie alebo na lepšej úrovni. Takže toto je taký úmysel a s tým, že pokiaľ by sa nám podarilo získať ten titul Mesta kultúry, tak samozrejme aj to štúdio bude prostriedkom, aby sme všetky tie podujatia a tie aktivity, ktoré tam sú, vedeli vlastne približiť ľuďom aj takýmto spôsobom alebo propagovať. Takže to je taký náš možno úmysel tiež ešte sa dostať bližšie k mladým ľuďom a nejak s nimi nadviazať aj spoluprácu a vytvoriť im treba podmienky, ktoré by boli pre nich atraktívne a také prostredie, teda, ktoré by bolo pre nich atraktívne. No a v rámci týchto aktivít, lebo hovorím, naozaj to všetko tak nejak súvisí a sa prepája, my máme knižnicu Samuela Rojsa, ktorá je vlastne, je to mestská knižnica Samuela Rojsa, je to vlastne ten otec, o ktorom som hovorila, tejto rodiny Rojsovcov, ktorá tu pôsobila. A je to prvá slovenská knižnica, verejná. Samozrejme teda zabezpečujeme, alebo je v niektorých veciach je teda tradičná, tak ako sú aj knižnice v iných mestách, že zabezpečujeme knihy a umožňujeme teda čítať a robiť si výpožičky. Ale stala sa u nás taká pikoška nejaká, že prišli mladí ľudia ku nám do Rebucej. Prišla skupinka asi 20 mladých ľudí, čo teda je presne to, že teda mladí ľudia odtiaľto odchádzajú, hej, a mnohé malé mesta, alebo aj väčšie mesta ešte ako sme my, sa s tým boria a trápia, že teda mladí ľudia, šikovní mladí ľudia, vzdelaní mladí ľudia im odchádzajú preč, alebo teda idú študovať, už sa nevrátia.
tak u nás sa stalo vlastne niečo úplne iné, čo je skoro ako zázrak, že z Bratislavy prišli sem žiť. A medzi nimi teda aj taká mladá pani, Rachel Horvošová, ktorá má veľmi pozitívny vzťah ku knihám a teda ona tým, že prišla z veľkého mesta, prišla s tým, že tam boli nejaké podujatie, nejaké akcie, mohla chodiť do knižníc, mohla chodiť si čítať, hej, a tak ďalej a čítať nejaké takéto veci, tak jej to trošku chýbalo a prišla sem, oslovila nás ako Mestské kultúrne stredisko aj túto knižnicu a vyslovene nám teda ponúkla aj pomoc a spoluprácu, čo bol pre nás také niečo aj hovoríme prekvapivé, milé a zároveň také pozitívne, čo nás ešte teda naladilo alebo povzbudilo do tej ďalšej práce v tých rôznych oblastiach. No a ona urobila niekoľko takých vecí. Jednak oslovila vydavateľstva z vlastnej iniciatívy, teda, že či by nám pomohli nejakým spôsobom ešte získať nejakú takú peknú literatúru a zameriava sa teda hlavne na literatúru pre deti a mládež. To je taká jej srdcovka. Takže oslovila vydavateľstva, ktoré, zase keď to poviem, že v tejto dobe koronovej, keď je všetko zavreté, keď je, možno aj tie obchody nejdu tak dobre, ako išli a ľudia tiež treba, možno neriešili vyslovene nákup kníh a tak ďalej, že možno aj tie vydavateľstva mali určité problémy a stále majú, tak zareagovali úžasne, poslali nám kopec krásnych kníh, či už vydavateľstvo Ekreš, IKAR, Artforum, Martinus, Ex Libris v Slovenskej národnej galérii. Čiže všetky tie vydavateľstva, ktoré oslovila, tak zareagovali, poslali nám krásne knihy, urobili z toho potom dievčatá a aj Rachel, teda krásne videá, ktoré zdieľame na Facebooku Mestskej knižnice. Zároveň sa púšťa do takej novej vizuálnej identity knižnice. Chce nám pripraviť a pomôcť naozaj taký nový, taký vizuál, taký aby už korešpondoval a hovoril o takom 21. storočí aj knižnice, hoci ešte interiér veľmi nie. Interiér sme v začiatku 20. pomaličky, ale aj teda to dúfam, že sa nám postupne podarí. A možno, že taký jej impuls aj k tomu je, že ona študuje teda na Sokratovom inštitúte a tam ich v podstate vedú k takej participácii a k takej účasti na tom verejnom živote. Tak možno, že aj toto bol taký impuls, že prečo nás oslovila, prečo nám chcela pomôcť. Tak hovorím, jednak oslovila kníhkupectva, jednak robí na tej vizuálnej identite, snaží sa s tými mojimi kolegami, ktorí v knižnici sú, tak komunikovať a vysiela teda nejaké signály smerom von, hej, cez tie sociálne siete, aby tá komunikácia voči obyvateľstvu a čitateľom bola teda iná a pritiahla hlavne teda treba z tie deti a tých mladých ľudí znova naspäť ku knižnici a k čítaniu. Takže takéto asi možno zhrnutie, neviem, či sa chce niekto niečo opýtať. Tak na Facebooku zatiaľ nemáme otázky, ale už sa podarilo osloviť vám tak štatistiky priebežne poviem 105 ľudí, takže stovku sme prekročili v prvej polhodine, tak sa celkom teším. Ale moja otázka ešte vlastne znie, že teda spomínali ste, že prišli mladí ľudia akoby že z iných častí Slovenska do Revúcej, že podarilo sa touto aktivitou nejak tak prebudiť záujem aj domácich ľudí, domácich mladých ľudí, že pridali sa alebo teda začali niečo aktívne robiť a aké vôbec vzťahy hej, sa vytvorili s tými, ktorí sú, tak povediac, domorodci a tí, ktorí sú prisťahovalci, ale v podstate v istom momente sa z nich všetkých stali Revúčania. Už počuli ste ma? Či? Áno, hej? Trošku nás to stoplo, ale už sme zase v akcii. Dobre. Takže áno, ono to nejak tak ako keby aj synergicky vznikalo, alebo ako keby sa naozaj možno po rokoch a po určitom období vytvorila taká správna klíma. A všetko sa to zbiehalo naozaj do nejakého takého pozitívneho výsledku, čo ma teší a niekedy ma to vyslovene až prekvapuje, že
aj v tej Revúcej, jednak oni prišli, hej, títo mladí ľudia z iných častí, a teda z Bratislavy a z veľkého mesta, z iného prostredia. Mladí ľudia tu, ktorí tu žijú, tak tiež začínajú vlastne prejavovať záujem o ten verejný život, o to dianie, aj o to dianie v kultúre, a začínajú tak nejak reagovať a zaujímať sa o tieto veci. A hovorím, že tým, že kopec vecí sa to takto nabaluje, tak to vzniká naozaj prajné možno už prostredie pre to, aby sa to mesto trošku inak rozvíjalo aj v tej oblasti tej kultúry a toho takého verejného života. Hej. To je aj to možno, že to, čo bude teda v ďalšej časti rozprávať pán Balužinský, že aj to, že Banskobystrický kraj tu má záujem investovať a že sa deje tá prestavba toho, tej novej budovy prvého slovenského gymnázia, a tam podľa toho teda, čo budete vidieť, vzniká úžasný priestor, kreatívny priestor zase aj pre kultúru a vzdelávanie, že v oblastnej organizácii cestovného ruchu tu teraz pracujú mladí ľudia, veľmi šikovní, za ktorými už vidieť výsledky. Tak toto všetko ako keby sa dávalo dokopy a bolo takým spoločným impulzom, že naozaj je cítiť, že sa to tu trošku mení a že to tu začína trošku inak žiť. Nehovorím, že je to veľmi už viditeľné, alebo že je to okamžitý efekt, ale myslím, že mnohí cítime, že začína to vyzerať inak. A možno aj to, že my sme pri projekte Mesta kultúry sa snažili osloviť takou dotazníkovou formou, jednak písomnou, jednak tiež cez sociálne siete ľudí, že teda o čo by mali záujem v prípade toho, že by sme teda toto získali a že by sme mohli robiť aktivity. A zároveň sme sa ich pýtali, či by boli ochotní ako dobrovoľníci na tom pracovať. A nám sa vrátilo 30% odpovedí, že áno, že sú ochotní vlastne ako dobrovoľníci sa na tom podieľať a pomôcť nám a pracovať pri jednotlivých podujatiach, akciách, čo bolo pre nás tiež veľmi prekvapivé, milo prekvapivé. A svedčí to asi o tom, že naozaj ľudia potrebujú a už chcú nejakú zmenu a chcú, aby to tu trošku ináč žilo a vyzeralo. Ja sa v súvislosti s vlastne takými uvoľňujúcimi sa proti pandemickými opatreniami a spýtam tie logopedické cvičenia, čo ste mali robiť. A čo konkrétne a vlastne je pripravené na možno na júl, do čoho sa už teraz ľudia môžu zapojiť? Je to aj otázka pod Facebookovým príspevkom, takže viacerí sme na to zvedaví. Alebo prípadne, že kde tieto už detailné programy si môžeme pozrieť, alebo kde sa o nich môžeme dozvedieť? Takto, čo sa týka Mesta kultúry, tie ešte teda nie sú zverejnené, hej, lebo tým, že dopracovávame projekt, že sa podáva vlastne do 13.9. plus potom je vlastne vyhodnotenie cez komisiu a nejaká obhajoba projektu a tak ďalej, to budeme vedieť až v novembri, či sa nám to podarilo alebo nie. Čiže aj zverejňovať potom konkrétne aktivity a podujatia budeme až po tomto termíne. A čo sa týka teraz toho leta, tak trošku sme takí opatrní, lebo skutočne sledujeme, ako sa uvoľňujú opatrenia, čo si môžeme dovoliť a ako. Už napríklad sme otvorili kino, ale to už bolo možné teda v rôznych tých farbách COVID-automatu. Ale to nás celkom teší, lebo ľudia o to majú záujem. Naozaj pred pandémiou chodili do kina, boli radi, že sa premietajú aktuálne filmy. A potom sú to také zatiaľ drobnejšie veci. Pomaličky skúšame, že teda či môžeme urobiť, alebo teda ideme robiť medzinárodný deň detí aspoň v takej okleštenej forme. Nie je to tak, ako sme to robili po iné roky, že naozaj tie deti sa celý deň mohli vyblázniť na jednom ihrisku a skákať na tých všelijakých skákačkách a mali cukrovú vatu, kopec aktivít. Tak je to naozaj v takej veľmi, veľmi skromnejšej, ale predsa sme chceli, aby teda tie deti aspoň niečo mali na tom MDD. No a potom samozrejme pripravujeme na leto. My sme v júni zvykli mať aj napríklad dni mesta dvojdňové. Tie takisto teraz nebudeme môcť robiť, ale chceme ich pripraviť niekedy v druhej polovici augusta. Čiže to, čo skoro budeme dávať von, aby sme, ale takisto bude to určite v nejakej okleštenejšej forme, bude to pravdepodobne len jednodňový
jeden deň s koncertami, s aktivitami a v rámci tých všetkých opatrení, ktoré musia byť. No a potom také menšie veci, ktoré teda zase za dodržania hygienických podmienok. No, to je troš, taká stará hudba. Asi vypadám. Tak, neviem, či sa iba mne zdá, alebo nám Karin trochu vypadla a sekla. Takže dokiaľ znova naskočí. Dobre, už to je. Mikrofón asi poprosím. Dobre. Neviem, čo sa stalo, ale bola som na chvíľu preč. Takže pripravujeme veci, budeme to za chvíľočku dávať aj von, takisto cez náš Facebook, aj v printovej podobe a rôznym spôsobom, ale bude to naozaj všetko a také, že podľa toho, čo nás pustí COVID semafor, čo nás pustí opatrenia a uvidíme. Trošku, je to také trošku váhavé, nie je to tak ako po iné roky, že sme si dovolili skôr dať informácie vonku, čo chystáme. Takže takto. S knižnicou ešte ďaká, chceme ale v rámci toho, že teda aj tieto vydavateľstva, že nám no, máme tuším nejaký problém so spojením. Skúsme ešte raz. Posledné bolo, že vydavateľstva sme zachytili. No, že v rámci toho, že teda vydavateľstva nám pomohli s nejakými vecami a teda s knihami, ktoré nám darovali, tak aj v spolupráci s nimi, alebo teda Martinus robí jednu takú aktivitu, akciu Prečítané leto sa to myslím volá. A chceme takúto aktivitu teda urobiť aj u nás v knižnici, minimálne teda v júli, v auguste, ale tiež sa prispôsobujeme k opatreniam a jednak aj trošku počasiu, lebo budeme sa snažiť tie veci robiť, alebo maximum veci budeme sa snažiť robiť vonku, aby sme teda ľudí nezatvárali do vnútorných priestorov. Mm-hmm. Ale možno práve je práve takýto trošku miestami ako čas takého uvažovania alebo pripravovania proste nových vecí, že keď nejde byť tá tradičná veľká nejaká akcia alebo podujatia, že práve je teraz ten priestor, že či už aj mladí ľudia alebo iné vekové kategórie môžu prísť za vami proste so svojimi nápadmi, možno nejak v menších skupinkách podebatovať a niečo nové plánovať, takže ten priestor u vás vlastne je taký vytvorený, že čo sa týka aj ľudí, ktorí by ich vypočuli, aj priestoru, kde sa dá stretnúť. A keď tak človek, že vystúpi v Revúcej na stanici, skúste nás trošku geograficky znavigovať, kde odbočím, koľko krokov a času trvá, dokým sa k vám do centra dostaneme, do strediska. U nás je všetko v centre. A ešte tak, že keď naozaj vystúpite z autobusnej zastávky, tá je celkom v meste, tak ste na krok u nás v mestskom kultúrnom stredisku, takže kľudne s nápadmi, s aktivitami, treba prísť k nám, či už autobusom, alebo peši, alebo na bicykli, akokoľvek. Uvítame každú pomoc za každý nápad. A čo sa týka ostatných vecí, takisto, to sú tie výhody malého mesta, čo aj teda hovorím týmto mladým ľuďom, ktorí prišli z Bratislavy, niekedy teda sa stane, že predsa len som smutný za tým, že nie je tu ten život taký, že teda každý deň sa tu niečo deje a každý deň tu je, kde ísť a čo pozrieť. No je kde ísť do prírody, to určite. Keď sú pekné dni, tak naozaj je čo pozerať. A potom sú tie výhody malého mesta, že všetko prejdete peši, raz, dva, je to relatívne bezpečné, že naozaj nie je tu tá frekvencia tých hád, takže aj na bicykli, aj peši. A teda je, myslím si, že už je, kde si trošku aj sadnúť, aj čo pozrieť. A my sme naozaj v centre, nás nie je problém nájsť, lebo budova sme taká tá klasická, naozaj stávaná pred 60 rokmi a z autobusky 50 krokmi. Výborne, ďakujeme veľmi pekne.
No a od situácie, že teraz sa niečo deje, niečo ešte pribúda, je kde sa stretnúť, spieme k situácii, že a bude toho ešte viac a možno pôjdeme až ku hviezdam. A keď sa povie heslo litera, dozvieme sa čo? Pán Balužinský, povedzte nám. Môžete sa dozvedieť čokoľvek. Pozdravujem vás ešte raz takto. Litera je projekt, ktorý vznikol, myslím, že na pôde Banskobystrického samosprávneho kraja, je ako keby takým vyústením alebo možno reakciou na to, čo sa deje alebo čo sa udialo vlastne aj v Revúce a čo sa deje vlastne v rámci celého kraja a možno aj v rámci celého Slovenska. Tým, že vlastne celoplošne klesla demografická krivka a máme menej študentov, školy sa nejak trápia s naplňaním kapacít. Stalo sa to, že jedna škola, ktorá mala veľmi unikátny študijný odbor, v Revúcej, išlo o prvé slovenské literárne gymnázium, došla na raz cestie, kedy vlastne nebola schopná nejakým spôsobom naplniť svoje kapacity. Došla až tam, že došlo k zániku školy a my sme ako správca objektov, ktorý má nejaký záväzok voči historickej pamiatke a vlastne aj k histórii celkovo, lebo tým, že tento objekt je naviazaný na históriu Revúcej, ide o novú budovu prvého slovenského gymnázia. Dostali sme sa pred takú dilemu, čo s takýmto objektom, ako ho vlastne ďalej udržať pri živote, ako ho naplniť, aby budova nechátrala, aby sa zase nadýchla na novo. Tak začali sme premýšľať nad jeho novým využitím a tým, že vlastne Banskobystrický samosprávny kraj sa snaží nejak vyrovnávať také tie sociálne a ekonomické rozdiely v rámci kraja, tak sa rozhodol, že vlastne vytvoríme ide vlastne o vytvorenie inštitúcie, ktorá by dokázala túto budovu využiť a zároveň v rámci toho projektového zámeru bolo našim cieľom využiť ten kultúrny potenciál, ktorý Revúca má, tú históriu bohatú, ktorú má a ktorá možno v niektorých prípadoch trošku upadá do zabudnutia, ale istotne tam je a aj toho genia loci, Revúca, ktorá ho má, lebo každý, kto prišiel do Revúcej, keď to trošku ako keby nasal tú atmosféru, tú históriu, tie informácie, ktoré sme mali zo študentských čias, tak to vie ako keby nejakým spôsobom potvrdiť. To všetko sme sa rozhodli nejakým spôsobom spracovať a preniesť do novej inštitúcie. Bol vytvorený tím odborníkov v rôznych disciplínach, či už to bolo muzejníctvo, literatúra, turizmus. Išlo o to, že vlastne využitie tohto priestoru, ktoré máme, vyústilo do prípravy projektu, ktorého cieľom je vytvorenie modernej, kultúrnej, interaktívnej inštitúcie. Tým, že vlastne GEMER, Revúca, je spojená s literárnou tvorbou, s bohatou históriou, tak aj tá inštitúcia má takéto zameranie. Chceme vlastne ďalej nejakým spôsobom udržiavať tú tradíciu a chceli sme vlastne do tejto inštitúcie pretaviť takú tú aj kultúrnu pestrosť, ale zároveň aj tú schopnosť ľudí na GEMERI pracovať so slovom, literatúrou. Proste tá produkcia tu je od dávnych čias a chceli sme ju ďalej živiť. Naschvál nechcem hovoriť, že na novo obnoviť, lebo ona tu stále je. Len proste potrebujeme to viac dostať von, viac to dostať na svetlo. A čo je takým našim cieľom, aby sa zase Revúca stala
centrom alebo cieľom návštev ľudí zo Slovenska a hlavne mladých ľudí zo Slovenska, lebo tých známych časov, ja neviem, že najlepších, ale v tých známych časoch, ktoré sa nám stále vyjavujú, keď v Revúce vzniklo prvé slovenské gymnázium a davy mladých ľudí putovali do Revúce, aby sa nejak naplnili ich túžby po vzdelaní, po možnostiach nejak rásť, tak takýto cieľ, aj keď možno znie možno megalománsky alebo veľko, by sme chceli dosiahnuť zase v Revúcej. Aby sme tu mali priestor, kde sa mladí ľudia zase budú môcť nejakým netradičným kreatívnym spôsobom vzdelávať, pracovať na sebe, pracovať na literárnej tvorbe, nejakým spôsobom obohacovať seba a zároveň aj nás ako budúcu inštitúciu, ktorá by s týmito ľuďmi mohla dlhodobo spolupracovať. Už teraz vlastne v procese prípravy, ktorý prebieha, sme v štádiu prípravy stavebného povolenia, kde by malo buď na konci tohto roka alebo začiatkom budúceho roka mali by začať stavebné práce, výsledkom ktorých by malo byť komplexné revitalizovanie priestoru, objektov a areálu. Ale pre nás je dôležité to, aby vlastne, keď sa to celé dotiahne do konca, aby tá inštitúcia zase mohla žiť. Aby to proste naplnilo nejaký ten zámer a nie len pre širokú verejnosť, ale aby sa stala nejakým takým centrom aj pre Revúčanov. Takže to je vlastne ako keby také zhrnutie toho nášho zámeru. Samozrejme, máme nejaké očakávania tým, že sa nachádzame v regióne, ktorý je známy aj proste tým odlivom mladých ľudí. Projekt by mohol za isté okolnosti vytvoriť podhubie na tvorbu podnikateľských príležitostí. Chceme vlastne v rámci toho trošku posíliť pozíciu Revúcej na mape pre kultúru, pre turizmus. Niečo, čo by dokázalo donútiť alebo namotivovať ľudí, aby prišli do Revúcej a svojím spôsobom, aby sa zase našli ďalší ľudia alebo ďalšie rodiny, ktoré by sa zaľúbili do tohto mesta. Ja, ako keby poviem, nie Revúčan, som prijal túto výzvu ako z pozície zamestnanca kraja a musím povedať, že viac menej som nezažil nič zlé alebo nemám zlú skúsenosť za to obdobie, čo tu pôsobím. A musím povedať, že hlavne tie reakcie ľudí alebo väčšiny ľudí, samozrejme nájdu sa aj ľudia, ktorí nemajú dôveru úplne v tie nové veci, ale pevne verím, že sa to postupne zmení. Ale plošne musím povedať, že cítime veľkú podporu a hlavne nadšenie u tých ľudí. Aj kvôli tomu vlastne sme sa rozhodli podporovať aj mesto Revúcu pri uchádzaní sa o titul Mesta kultúry a chceme vlastne takýmto spôsobom, aby to fungovalo ďalej, aby sme našli nejakú takú tú spoločnú reč alebo takú symbiózu, aby to mohlo fungovať dlhodobo. Takže to je také asi zhrnutie toho projektu a všetky vlastne takéto očakávania aj nápady, ktoré sme mali v tých začiatkoch, sa stali ako keby takým množstvom informácií pre ľudí, ktorí pripravujú projekt, ako myslím, stavebný, realizačný. Máme ľudí, ktorí pripravujú expozičné priestory. A tá súťaž, ktorá prebehla, vygenerovala aj ten názov, tá litera, ktorá myslím si, že až neskutočne vystihuje ten priestor. Hej, Gemer ako keby nejaké literárne centrum alebo tá lokalita aj s Revúcou, ako zem litery, či už historicky, alebo aj možno teraz, aj keď možno menej viditeľne. A dúfam, že do budúcna odosť viditeľnejšia bude vystihovať ten názov tej novej kultúrnej inštitúcie, ktorá tu bude vznikať. No a v tom novom centre, aké,
aké rôzne priestory alebo expozície alebo príležitosti, či už na tvorbu alebo na trávenie voľného času nájdeme, keď už bude projekt hotový v tej finálnej fáze? Celá koncepcia počíta s tým, že nová kultúrna inštitúcia by mala byť aj vzdelávacou, ale z časti aj muzeálnou inštitúciou. To znamená, že časť priestoru bude venovaná expozíciám a časť priestoru by mala byť zameraná na to vzdelávanie. Oni tie vlastne, aj priestory, aj expozície sa budú navzájom prelínať. Našim cieľom je, aby sme minimálne v 50% využívali naše kapacity a takisto aj výstupy vo forme vzdelávania a interaktívnej práce s deťmi, so študentmi, s mladými ľuďmi, ale aj všeobecne so všetkými vekovými kategóriami. Tým, že sme si vlastne akoby záväzok prevzali pri začiatku, že sa chceme stále venovať tej literatúre alebo tej literárnej tvorbe v rôznych formách, aj tie expozície sú vlastne takto nastavené. Chceme výraznú časť expozičnú venovať rozprávkam a teraz nehovoríme o rozprávkach možno terajších. Chceme to brať ako keby od takého úplného začiatku, od tej tvorby, ktorá bola zmapovaná na Gemery. A ide vlastne aj o tie pôvodné rozprávky, ktoré boli skôr určené pre širokú a hlavne dospelú verejnosť, nie pre deti. Samozrejme, ten presah tam bude na obe strany. Aj detská, aj rozprávka pre dospelých. A postupne, ako keby forma, ktorá sa pretavuje v ten príbeh, ktorý by mal plynúť expozíciami, sa bude rozprávka prenášať do iných fóriem literárnych. To znamená, že ako my, poviem, vo vývoji vlastnom fungujeme, že najprv v detstve sme na tej rozprávkovej tvorbe a postupne sa tá intenzita alebo obsah mení a menia sa žánre, tak to isté máme v pláne robiť aj my, že postupne sa tie informácie a expozície budú premieňať na rôzne obsahové žánre a chceme vlastne aj trošku zabočiť do takých tých extrémnejších alebo modernejších fóriem, to znamená, že či už nejaká komiksová tvorba alebo rôzne aktivity spojené s tvorbou textov, literárnych fóriem, textov do piesní, vzniku písma alebo rôznych fóriem semiotických. Teraz to vyznieva možno trošku odborne, ale ide vlastne o to, aby sme čo najjednoduchšie a čo najpútavejšie ten obsah predostreli návštevníkom. A verím tomu, že tým ľudí, ktorí majú na starosti expozičné priestory, vytvorí dostatok interaktivity, aby ľudia, ktorí tam prídu, aby sa tam našli. Aby si každý niečo z toho našiel. Nemusia všetci byť fanúšikmi komiksu, alebo nemusia všetci mať extrémny zážitok z rozprávky, ale pevne verím, že vždy, alebo že každý si tam nájde nejakú časť expozičnú, ktorá ich osloví a kde si vlastne ten svoj zážitok s tou literatúrou nájdu. A to isté vlastne by malo fungovať aj s mladými ľuďmi alebo so študentami, s ktorými chceme dlhodobo pracovať. Kvôli tomu vlastne v rámci projektu máme naplánované vytvorenie rezidenčných bytov pre rôznych odborníkov, lektorov, ktorí by vytvárali aktivity priamo u nás, aby sme tam mohli čo najdlhšie udržať mladých ľudí, aby to nebolo jednorázovo, aby tam neprichádzali a neodchádzali len čisto ako keby takí konzumní návštevníci, ale aby si každý našiel priestor, ale aby sa si našli dôvod sa tam vrátiť a vydržať dlhšie. Celé to speje vlastne ako keby do nejakého vyvrcholenia. Karin spomínala hviezdovedu ako taký zaujímavý prvok v rámci literárnej produkcie.
Musím povedať, že aj nás, ako keby tvorcov alebo ľudí, ktorí sú zodpovední za prípravu tohto projektu, oslovila táto myšlienka aj to literárne dielo a rozhodli sme sa, že čas expozície budeme venovať tomuto dielu. Ide vlastne o priestor podkrovia, kde chceme istým spôsobom rozanalyzovať jeho dielo a umožniť takéto prežitie za pomoci moderných technológií a 3D predmetov, ktoré tam budeme prezentovať návštevníkom. Vlastne ide o nejakú formu interpretácie tohto umeleckého diela, ale zároveň ide aj o možnosť nejaké popularizácie toho diela na vonok. A samozrejme tým, že je to tak špecifické a zaujímavé dielo a dnešná doba má rôzne technologické možnosti, tak neodolali sme, poviem to takto, neodolali sme a chceme vlastne toto dielo takýmto moderným spôsobom ponúknuť návštevníkom. Pevne verím, že keď dokončíme všetky tie pracovné aktivity, ktoré máme s tou tvorbou a následne aj s realizáciou, že to bude mať ten želaný efekt, aby vlastne návštevníci, ktorí prídu do Revúcej, z toho mali taký zážitok a mohli komukoľvek povedať, že áno, choďte tam to stojí za to. Aj napriek tomu, že možno pre niektorých povedať, ale tak to je o literatúre. Myslím si, že takúto formu prezentácie nemajú možnosť vidieť kdekoľvek. A toto bude jedna z takých možností, ako keby nanovo vrátiť taký ten život do Revúcej. Myslím taký, aby zase tu prúdili dávy ľudí. Teraz to poviem tak možno trošku nadnesenie. Ale keď budú dávy, nebudeme sa hnevať. Výborne, ani tie dávy sa možno nebudú hnevať, alebo budú rádi, čo všetko stretnú, koho všetkého stretnú, čo zažijú. No ale v tejto súvislosti ja sa vrátim k takej jednej téme, alebo teda podtéme, o ktorej sme sa pri príprave rozprávali. A to je vec, ktorá by mala byť taká, že samozrejma, ale ešte stále na Slovensku nie je samozrejma. A to je proste taký inkluzívny prístup, alebo nejaké prvky inkluzívnosti v tejto novej destinácii. Keď nás pozerajú, počúvajú alebo sú pripojení a možno aj mladí ľudia, ktorí majú trošku inak nastavené životné okolnosti, ako je možno nejaký priemerný bežný štandard a pýtajú sa otázku, že a teda môžem prísť aj ja, keď mám nejaké ťažkosti alebo keď nemám na to peniaze alebo keď mám proste nejaké vnemové znevýhodnenie. Bude to zážitok aj pre mňa? Pevne veríme, že áno. Tým, že vytvárame novú inštitúciu a sme na hrane alebo prebieha tvorba projektová, venujeme sa tomu veľmi, veľmi vážne a veľmi seriózne. Vnímame vlastne potreby spoločenské, ktoré sú, existuje niekoľko medzinárodných dokumentov, ktoré naša vláda ratifikovala a teraz poviem možno zo skúseností ešte z bývalého zamestnania ako múzejník, dlhoročník, kde sme sa snažili vlastne systematicky pracovať na sprístupňovaní kultúry a tým, že nám sa momentálne ponúka možnosť si všetko nastaviť od začiatku, čo ma veľmi teší, lebo je ťažšie robiť takéto úpravy a nastavenia už v existujúcich inštitúciách, ale to, že vlastne my začíname nie úplne na zelenej lúke, lebo máme tu historický objekt, ale máme možnosť upravovať priestor, máme možnosť meniť možno nejaké komunikačné trasy priamo v Národnej kultúrnej pamiatke, za čo ďakujem pamiatkovému úradu, že sme našli spoločnú reč pri riešení tejto problematiky. A pokiaľ to všetko dobre dopadne a nič sa nezmení, tak objekty a areál by mali byť bezbariérové, čo sa týka fyzickej prístupnosti. Rozhodli sme sa
ísť cestou univerzálneho navrhovania, to znamená, že nejdeme vytvárať čisto úpravy len pre handicapovaných. Ide o to, aby boli čo najfunkčnejšie, to znamená, že či už ide o starších ľudí, ktorí majú problémy s chodením do schodov, alebo dystrofikov svalových, ktorí majú problémy s prechádzaním práhov. A aj pre obyčajné mamičky, ktoré tlačia kočík a cesta po schodoch by mohla byť pre nich komplikovaná, tak sa snažíme vytvárať bezbariérové prístupy, plošiny, bude vytvorený alebo nainštalovaný výťah, ktorý vlastne zabezpečí kompletnú dostupnosť v rámci priestoru expozičného a vlastne aj pri vzdelávaní. To je pre nás veľmi kľúčové, aby tá prístupnosť bola nastavená pre všetkých rovnako. Chceme byť modernou inštitúciou a mali by sme sa aj takto správať. To znamená, že aby sme nevytvárali bariéry, a teraz nehovoríme iba o bariérach, čo sa týka fyzickej dostupnosti, ale ide aj o bariéry, či už kultúrne alebo sociálne. Tým, že je to projekt, ktorý by mal svojím spôsobom zabezpečovať istú formu vzdelávania a takisto by to mal byť nejaký sociokultúrny priestor, tak chceme, aby práve v tomto priestore sa tie bariéry rúcali. Proste nevidíme dôvod, prečo by k nám nemohli chodiť ľudia, či už vylúčení na základe nejakých sociálnych znevýhodnení, alebo aj telesných, mentálnych. Myslím si, že to kúzlo tej literárnej tvorby je tak obrovské a s takým veľkým potenciálom, že vedia si v ňom nájsť svoje miesto aj ľudia možno s nejakými mentálnymi poruchami. Proste tá rozprávka je kúzelná, či už textom, alebo potom možno tou interpretáciou obrazovou. Dá sa s ním robiť čokoľvek a okrem toho, že tam budú tie expozičné priestory, tak tie rôzne programy interaktívne, vzdelávacie aktivity, môžu ich realizovať alebo môžu sa ich zúčastniť ľudia s rôznym handicapom. Takže budeme sa veľmi tešiť. To je vlastne to, že vytvorí sa tam priestor aj pre inkluziu, ale aj pre takú tú formu všeobecného vzdelávania. Pokiaľ sa nám podarí dostať do jedného priestoru ľudí s handicapom a majoritu, tak myslím si, že by to mohlo pomôcť kultivovať myslenie spoločné alebo spoločenské, aby začali viac vnímať ľudí, ktorí žijú s nami a niekedy ich menej vidieť. Ale majú asi rovnaké potreby. Nie asi, ale istotne. Takže asi tak. A presne takéto možno obrusovanie aj hrá na rúcanie bariér môže byť možno aj v takej bezbariérovej kaviarničke, v bezbariérovom atriu, ktoré sa tiež, tuším, plánuje, aspoň keď som si teda dobre video pozrela na webe. Ale chcem sa teda spýtať, že dokým sa teda takto fyzicky offline dostaneme do týchto priestorov, že či by sme mohli vidieť možno nejaké vizualizácie alebo nejaké obrazové podklady, či máte niečo po ruke, čo by ste nám mohli teraz zazdieľať? No, čo sa týka zdieľania, môžeme si vlastne ako keby pustiť takéto video krátke, ktoré bolo vytvorené projekčným tímom. Myslím si, že sa to dá pustiť. Je tam vlastne ako keby taká tá zhmotnená idea a súčasťou toho sú vlastne zakomponované aj vizualizácie. Takže pustíte to vy, alebo to viem, môžem pustiť ja. Tak ak to máte po ruke, tak to pustite vy a dokým to video pôjde tých pár minút, tak vám dám taký čas na rozmyslenie, že na záver tohto nášho streamu, keby ste nejaký taký letný odkaz pre mladých ľudí vymysleli a tým sa už potom týmto odkazom rozlúčime, takže pozrieme si video a potom ešte niečo takto proti letu, nejakú pozvánku do Revúcej a na Gemer. Dobre, takže dobre, vidno to, môžete to spustiť. Poďme to spustiť. A, tak.
Samo to nechce pustiť na celú obrazovku. Návrh počíta v podstate s zapojením celého areálu, nielen toho jedného domu. Celého areálu do také nejaké štruktúry mesta. Redefinuje sa vstup, čo je veľmi významná vec v porovnaní s dneškom, ako tí ľudia sú na to zvyknutí. V podstate takouto jednostromovou alejou, ktorá spája Železničnú a Hviezdoslavovú ulicu, vytvárame nový vstup niekde v strednej časti toho celého areálu, čím výrazne redefinujeme celý areál, ako dnes funguje. Vytvárame tri hlavné exteriérové priestory, ktoré nám rozdeľujú tie pôvodné domy. Náš návrh nepočíta len s novou oživením tých jednotlivých domov, ale sú veľmi pre nás podstatné tie exteriéry, ktoré vedia programovo fungovať v tom takom svojom priestore a čase. Čiže máme národnú kultúrnu pamiatku, ktorá je tá najhodnotnejšia výstava toho literárneho gymnázia, kde dnes sa odohrávajú rôzne priestory, ale v našom návrhu pracujeme s vytvorením pavilónu slova, pavilónu komiksov, nejakými čítarňami a čo je najhodnotnejší priestor v rámci podkrovia, sa pracuje s literárnym dielom od Rolisa Hviezdoveda, čo je Cesta balónom na mesiac a vytvárame tam ako keby taký imaginárny alebo taká paralela s vesmírom a s mesačnou krajinou toho povrchu, kde ten návštevník toho domu si vie vystúpiť smerom hore a zažiť ako keby to dielo fyzicky. To rozhranie fyzického a vesmírneho sveta sa odohráva v podstate medzi druhým a tretím nadzemným podlažím, čo je medzi prvým poschodím a podkrovím, kde prvé a druhé poschodie sa celé odohráva v takých bielých farbách, tak z toho druhého je jedno čierne točité schodisko do úplne tmavého podkrovia, kde má byť ako keby tá hranica medzi tým pozemským a tým vesmírnym svetom. Ten koncept je v podstate úplne jednoduchý, ale veľmi, veľmi funkčne a prevádzkovo jasný, si myslíme. A to je prepojenie všetkých troch domov jedným takým vstupným pavilónom, ktorý jednak tie domy funkčne a prevádzkovo vie spojiť, ale vytvára ako keby ďalšie možnosti použitia toho jednotlivých tých svetov. Čo je veľmi dôležité je, že zrazu tie všetky tri baráky vedia byť prepojené suchou nohou, čo je veľmi dôležitá vec pri takýchto priestoroch a zároveň ako keby nám vymedzujú tie exteriéry, čiže máme pred národnou kultúrnou pamiatkou smerom k Železničnej ulici, máme ten taký hlavný historicky najhodnotnejší exteriér tej pôvodnej záhrady, ktorý má mať charakter oddychovej. Potom je ten stredný priestor, ktorý je kvázi, my ho voláme taký hlavný dvor, ktorý by mal fungovať ako multifunkčný exteriérový priestor na výstavy, tancovačky, koncerty, premietania, čokoľvek sa tam bude diať. V zásade priestor, ktorý nemusí nejako funkčne naväzovať na samotnú budovu národnej kultúrnej pamiatky. Stredný objekt, tam vytvárame multifunkčnú sálu, ktorá je priamo prepojená s priestorom kaviarne. Čiže znova v nejakom režime si to vie obsadiť kaviare so svojimi stolami. V nejakom režime tá kaviare vie byť ako cateringom k nejakým diskusiám alebo prednáškam alebo niečím. A ten posledný svet smerom k Hviezdoslavovej ulici je v podstate expozícia, exteriérová expozícia minerálov, také nejaké grafiky, súdobej prezentácie takýchto vecí, ako sú kameny. V rámci stredného objektu sú tam aj navrhnuté dva apartmány pre občasných umelcov, či to budú tí, ktorí tam budú prezentovať, vystavovať alebo diskutovať ktokoľvek so samostatným vstupom, so samostatnými predzahradkami. Identita toho územia je definovaná názvom litera. Litera v zmysle písmeno a terra ako zem, čiže je to spojenie narábanie s komiksom, s písmenami, s textom a zároveň ako keby zem v zmysle Rojcovej knihy Cesty na mesiac a nejakej pevniny, čo sa týka toho mesiaca. Samotný brand je vyskladaný v podstate celý z jednotlivých písmen, kde každá tá časť toho celého areálu, či už sa bavíme o multifunkčnej sále, kafé, alebo samotné výstavné priestory, komiksov, hviezdovedy, čohokoľvek, je vyskladaná v nejakej grafike zo samotných písmen.
Čiže to robí tú identitu, to robí ten, tú vizuálnu identitu, ten branding toho celého areálu. Dobre, super. Teraz sa vrátime sa naspäť na plochu. Tak. Dobre, počujeme sa? Áno, počujeme sa. A v tejto súvislosti mám ešte takú otázku, že aká je tam nejaká taká časová línia a aký je taký predpoklad, že sa tieto všetky veci budú realizovať a budú v takejto finálnej podobe, ako sme videli tieto vizualizácie? No tak, najprv začnem hovoriť ohľadne tej vizualizácie. Toto je video spracované na základe súťažného návrhu. To znamená, že s týmto zámerom vstupoval projekčný tím do súťaže a oslovili týmto porotu. My na základe informácií, ktoré máme a veci, ktoré boli navrhnuté, pracujeme na tom, aby niektoré veci boli trošku inač poňaté a samozrejme ten ako keby expozičný priestor myslím, že bude iný, lebo menia sa aj tie informácie priebežne, čo sa týka obsahu. Samozrejme ich rozsah toho súťažného návrhu nemal šancu poňať všetky tie požiadavky, ktoré máme. Hej. Takže niektoré veci tam vyzerajú možno trošku futuristicky alebo možno inak, ako budú v reáli, ale to je vlastne to, že nebola šanca ani čo sa týka priestoru, exponátov a všetkých vecí, všetko tam do toho dať. Myslím, že výsledok reálny bude úplne iný, ale nie menej zaujímavý. Dokonca by som si trúfol povedať, že bude o dosť výraznejší a zaujímavejší ako to, čo sme videli na videu. Čo sa týka časového úseku, môžem to už teraz vlastne ako keby aj verejne povedať. Projekt svojím obsahom a zaujímavosťou oslovil finančné inštitúcie, ktoré sú kryté zdrojmi z Bruselu, z Európskej únie a máme zabezpečené financovanie na celý projekt. Takže keď to pôjde dobre a nedôjde k nejakým prieťahom, buď administratívnym alebo v rámci procesov schvaľovania stavebného povolenia a podobných vecí, tak na začiatku budúceho roka by sa malo stavať. Možno, a teraz bol by som rád, aby to bolo čo najskôr, možno, že sa nám to podarí už aj koncom tohto roka. Všetko záleží od toho, ako rýchlo sa dokončí projektová dokumentácia, na ktorej sa permanentne pracuje a ako rýchlo získame povolenia na realizáciu. A samozrejme, dôležitým aspektom je vysúťaženie dodávateľa stavby. Hej. Ale verím tomu, že sa nám podarí nájsť vhodného dodávateľa a takisto tým, že celý projekt je nastavovaný tak, aby sme vytvorili komplexný projekt, tak mali by sa veci riešiť súbežne. To znamená aj výstavba a takisto aj expozičná tvorba. To znamená, že na konci nášho úsilia bude vybavená funkčná budova, vybavené funkčné budovy aj s areálom. Hej, proste všetko by malo byť súbežne skončené viac menej náraz, aby sme nenaťahovali a hlavne, čo sa týka aj čerpania finančných zdrojov, aby to bolo financované z jedného balíka a aby všetky veci boli dodané v rámci jedného rozpočtu. Ďakujem veľmi pekne za informácie. No tak pred inštitúciami a pred dospelými sa črtá
leto a jeseň plná roboty a vypavovania a pred mladými ľuďmi sa črtá leto plné oddychu, zotavovania, socializácie a podobne. Čo by ste im vy, ako ľudia, ktorí teda zjavne majú chuť podporovať mladých ľudí, spolupracovať s mladými ľuďmi, čo by ste im proti letu odkázali po tomto zvláštnom roku, keď sa vraciame do takého, že nového normálu? Povedzte im niečo. Neviem, možno, že čo sa týka revúcej, mala by im niečo povedať asi Karin. Ja iba kratučko si dovolím ju predbehnúť. Ja keď to zoberiem z toho hľadiska, že nie som rodákom z revúcej, tak by som ich chcel pozvať do revúcej. Lebo či už revúca alebo blízke okolie, pre mňa je zdrojom prekvapení každodenných. A žil som nejaký čas v Prahe, človek sa snaží aj niekde cestovať, vníma aj priestor, aj pamiatky. Ja mám pocit, po tých dvoch rokoch, čo pôsobím pri tomto projekte a trávim dosť času v revúcej, že je to ako studnica plná pokladov. A každý deň ma niečím prekvapia. A teraz nehovoríme o nejakých konkrétnych kultúrnych pamiatkách, ale je tu proste kopec zvláštností a takých vecí, ktoré možno už nikde neuvidíte, ale sú veľmi zaujímavé a originálne. Svojho času s mojou bývalou kolegyňou sme toto nazvali ako nejakou kultúrnou archeológiou. Že tu je proste toľko takých kultúrnych zvláštností, že oplatí sa sem prísť. A to už nehovorím o tej krásnej prírode dookola, ktorá na vás pozerá zo všetkých strán. Takže oplatí sa tu prísť. A hovorím, kdekoľvek človek vôjde, tak vždy tam niečo nájde také, čo už niekde inde by to prekryli inými nánosmi. Treba prísť, je tu čo vidieť a myslím si, že neodídete sklamať. Keď ja môžem za seba alebo za nás, za Revúčanov, my sme sa rozprávali na začiatku ešte v úvode, teda, keď sme hovorili mi traja, že mi tu niečo tyká, tak je to taký budík Karpatskej nadácie, ktorý navrhol pán Juhás, že Gemer je vesmír. A má to súvis možno aj s tou hviezdovedou a s tým všetkým, o čom sme sa tu dnes rozprávali. Takže určite treba sem prísť, treba si to tu pozrieť, aj kultúrne pamiatky, aj zvláštnosti, aj zaujímavosti, aj prírodu a prísť do toho nášho vesmíru oddychnúť. A možno prísť skôr, ako to tu bude plné, lebo za chvíľku možno bude. Ďakujeme veľmi pekne a ďakujem za čas, ktorý ste venovali tomuto nášmu vysielaniu aj vy, moji hostia, aj vy, ktorí ste sledovali priamo na streame alebo nás budete sledovať zo záznamu. No a ja mám pre vás taký odkaz. Jednoducho nezabudnite prepnúť na revúcu. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia.